Ahojte, dnes tu mám takéto perá pre milovníkov biológie. Sú to perá a vo vrchnáčiku majú takýto maličký kvetináčik a v ňom sú semienka. Čo je potrebné urobiť? Zaliať ich vodou a po nejakých 10 dňoch uvidíme, či vykličia. Takže dnes ich zalejeme vodou a budeme ich sledovať. Takže to si otvorím, dám tam trošku vody. Dobre. Tak ďalšie. Zalejeme vodou. Odložím. A ešte posledné. Zalejeme vodou. Tak. A vidíme sa o 10 dní. Ahojte.